OK, takže čaute, ja som Molky a vítam vás pri 3. epizóde How to with BMX Shop. Dnes si ukážeme niečo zo streetu a na to som si tu pozval svojho kamoša z Košíc, Matúša Žihlavníka. Nazdar. Čau. Tak, dnes ukážeme Feeble a Double Pack. Takže prvý trik si predstavíme Feeble. Mali by ste pri ňom vedieť hlavne bunny hop, ktorý bol obsahnutý v prvej epizóde. Mali by ste mať taktiež aspoň dve pegy. Čo sa týka pegov, mali by ste mať, keď máte dve pegy, mali by ste mať na tej strane, ktorú nohu máte vpredu. To znamená, ja jazdím ľavou nohou vpredu, na ľavej strane pegy. To by mala byť tá prvá strana, na ktorú budete sa učiť grindovať. Vlastne Feeble spočíva v tom, že dáte zadnú pegu na múrik a predné koleso hore. Najčastejšou chybou pri Feeble je to, že dáte predné koleso veľmi ďaleko od hrany, pričom vám zadná pega padá. Alebo vám môže spadnúť predné koleso dole, potom čo vyskočíte do Feeble, čo nie je veľký problém. Buď vám to spadne do double pegu, alebo sa spadne dole a odíde z boxu. Žiadna veda. Či už na streete alebo v parku, je to trik, čo by mal povedať každý, kto má pegy, vedieť. Dokonca to robia ľudia bez pegov, čo ste určite videli. Takže veľa šťastia a tam je niečo veľmi. Skúšať, nájsť si box, ktorý viete vyskočiť a that's it. Takže ako ďalší trik, čo si predstavíme, je Double Pack. Treba si nájsť railu, ktorú viete pohodlne preskočiť, to je prvá vec. Nemôžete robiť Double Pack na railu, ktorú tu neviete vyskočiť. Čím pohodlnejšia raila, tým vám čo sa tam to bude skúšať. Takže ako prvá vec, treba vedieť zase opäť pegy na správnu stranu, nohu vpredu. Môžete kľudne takým prvým spôsobom, že zastavíte veľa raily a budete snažiť Double Pack na ňu stál, aby ste si vyskúšali ten policit, kde máte pegy, kde to máte trafiť. Ak už budete mať tento krok, samozrejme vystúpite z toho, neodídete to, vystúpite do boku. Po tomto kroku môžete skúsiť, keď budete z tomto pohodlní, môžete skúsiť trošku jemnej rýchlosti, double pack a ísť v tom balancovať. Ako základ je samozrejme trafiť obe pegy. Niekto ide tak, že obidve pegy naraz, niekto ide predná, zadná. To je od vašej osobnej preferencie, ak chcete. Takže, keď už budete na raile, teraz si uvedomiť, čo chcete robiť. Chcete ísť, tým pádom volant pevne v rukách, nebočiť, aby vám nespadla pega, držať, balancovať, snažiť sa byť nad railou celý čas, aby sa vám to pekne šmykalo rovno dopredu. Žiadna veľká veda. Chce to veľa tréningu, veľa balancu, tak ako mnoho grindov, ale to je jeden základný grind, ktorý by ste mali zvládnuť. Nájsť si pohodlné zabradlie a skúšať. Čo sa najčastejšie môže stať, keď sa to učíte, je práve vec, nevyskočíte hore, zaknete sa, vystúpite, preložíte nohu, nič hrozné. Potom sú tu tie varianty, keď netrafíte pegy, buď obidve, to je dosť špatný variant, ale to sa nestáva tak často. Môže sa stať, že netrafíte prednú pegu, spadne vám dole, preto treba sa to učiť v pomalej rýchlosti alebo v stale, aby sa vám nič vlastne nestalo. Môže sa stať, že netrafíte zadnú pegu a vtedy by ste mali ostať visieť na prednom pedále, aj nespanikárite, tiež nič hrozné. Takže to by bolo na dnes všetko. V podaní Matúša Žihlavníka vidíme sa pri ďalšej epizóde How to with BMX Shop 4.